Takže si ideme ostrihať egreš. Ako vidíme, tento malý stromček, ktorý má kmieň asi 50 cm, je veľmi hustý. Ako vieme, egreše majú trne a to nám veľmi sťažuje oberanie egrešov. Hej, takže potrebujeme korunku, ktorá bude prístupná na oberanie a bude zároveň kvalitne presvetlená, aby nám egreše dozrievali do čo najväčšej veľkosti. To zabezpečíme tak, že budeme rezať do tvaru kotla, takisto ako aj pri rybezliach. Stred je voľný, aby sme mohli oberať a budeme mať kotlík konárikov, na ktorých bude plodonosný obraz. Nezabudajme, že egreše rodia tiež na jednoročných výhonkov. Možno nie všetky, ale zrovna tieto odrody, ktoré sú tuto vysadené, hej. Takže ideme rezať. Čo si musíme teda spraviť ako prvé? Ideme si vyčistiť stred stromčeka, hej. Tu nám zavadza celý tento jeden konár, ktorý tuto dole ustrihnem, mi tu zavadzia pri vstupe dovnútra do stromčeka. Preto ho celý odstránim. Je už dosť starý, má malé slabé prírastky. Dobre, vidíme, vyzerá to úplne inak ten stred. Teraz ho musím ísť vyčistiť od malých konárikov, ktoré mi tam smerujú, ktoré skrátim na neviem koľko púčikov, to je jedno. Ale mohli by mi to akože tienik vo vnútri, ja ich nepotrebujem, preto ich odstránim. Čo je dôležité, aj pri egrešoch potrebujem takéto krásne dlhé šlahúne, ktoré budú niesť plodonosný obraz, ktoré mi zarodia v podstate. Takže potrebujem sa zbaviť tiež starého dreva. To robím tak, že ho jednoducho vycvaknem a nechám tam, ako v tomto prípade, pozrieme, začína tuto. Toto je už minuloročné a vyrastlo mi tu asi tak možno 5 cm nového dreva. Ja chcem stále nové drevo. Stále. Preto idem ďalej. Až tuto na konci vidím, že tu má jeden púčik, ktorý mu ponechám. A z toho mi vyrastie nový konárik, ktorý bude dlhý, jednoročný, ktorý ja potrebujem. To isté môžem robiť v podstate na celom stromčeku. Teraz ideme urobiť, v podstate to preriediť, hej, nech majú naše plody dostatok slnka. Ďalej tu máme konárik, ktorý je takto nízko, ktorý keď bude mať egreše, tak sa mi až takto možno skloní. To ja nepotrebujem, preto ho rezom na prevod prevediem na konárik, ktorý mi ide z neho vyššie. Znova tu mám takéto staré drevo tiež na spodku, ktoré odstránim celé a nahradím ho tento mladý krásny nový konárik. To isté aj tu. Prevediem rastovú silu na nový konárik. Toto v podstate praktizujem aj u ostatných ovocných stromov. No ideme to tu preriediť teda. No tuto to máme dosť husté. Režeme tak, aby nám neostali žiadne očka, iba odstraňujeme konáriky. Robíme rezy na prevod, obyčajné. Toto už vyzerá celkom v pohode, ale na tejto strane je to dosť husté a ťažko sa tam dostať. Čo by sme odtiaľ mohli odrezať? Odrežeme tento, ktorý nám ide sem dovnútra. Prevedieme ho na prevod znova na takýto maličký konárik. Vyzerá to už úplne inak, ako vidíme. No, znova tu zo spodu staré odstránime, nechávame nové. A aj tie konáre, ktoré smerujú dole, potrebujeme vodorovné alebo tie, čo idú hore. OK, tento stromček by už teda bol. Vidíme, ako to vyzeralo predtým, ako húšťava, teraz to už tak moc nevyzerá. A keď ešte môžem spraviť pár kozmetických úprav, ako tu. Treba sa s tým pohrať, predstaviť si, ako to má vyzerať. A tak, no. Vidíme tuto tieto mladé stromčeky vyzerajú úplne inak. Vidím tam veľa drobných, mladých, krásnych výhonkov, ktoré potrebujem. Stred mám voľný, spodok mám voľný, čiže je to v podstate taký tanier, z ktorého môžem krásne oberať, aj keď má trne. Už existujú aj beztrňové odrody egrešov, ale tie tu žiaľ Bohu nemáme. Máme tu len tieto staré. Toto sú trojročné stromčeky, vidíte, ako majú korunku. Plody prinášajú každý rok.
len sa to netreba dobre starať, no. OK, dúfam, že som pomohol.